Niekoľko rokov sa zaoberám tým, ako vybudovať silný tím. Niekedy to je požiadavka na vybudovanie silného tímu, niekedy to je na veľmi funkčného alebo veľmi výkonného tímu. A tie prístupy sa líšia podľa toho, akí tam sú ľudia. Niekedy ten tím potrebuje to, aby sa trošku preriedil, aby odišli ľudia, ktorí nechcú pracovať alebo ich záujmy sú iné. A niekedy ten tím len si potrebuje nastaviť, ako spoločne fungovať, ako spoločne vychádzať, ako sa odmenovať, keď dosiahnu ten svoj cieľ a zároveň ako v tom týme fungovať tak, aby som mal tie svoje potreby uspokojené. Aby ma práca bavila, aby som pracoval s ľuďmi, s ktorými pracovať chcem a zároveň, aby som bol dostatočne ohodnotený za svoju prácu v rámci toho týmu alebo v rámci tej práce, ktorú v tom týme robím.